Požiadať o pomoc nie je prejav slabosti, ale naopak veľkej sily. U nás na Slovensku ľudia niekedy ako keby to považovali za svoje zlyhanie, ak požiadajú o pomoc niekoho. No ja keď som mal 17 rokov, tak som odišiel do Anglicka pracovať ako au pair a bola to veľmi zaujímavá skúsenosť. Mamičky alebo tatinovia, ktorí už sú unavení a jednoducho potrebujú sa trošku zregenerovať. Všetci chcú byť najlepší rodičia, chcú dať celého človeka tomu dieťatku. Niekedy sa mi stáva, že naozaj na koncertoch vidím aj unavených rodičov. Všetci vieme, ako dajú deti zabrať. Bežné, že si rodinka pozve niekoho na výpomoc. Nemusí to byť iba pomoc s deťmi, ale napríklad, že príde uprace alebo len umie okná. Niekedy sa stačí naozaj iba na 2 hodiny vyspať alebo ísť na chvíľku do fitka s kamarátmi na kávu. Keď si bol malý, tak rodičia sa o teba starali a ty sa na oplátku postaráš o rodičov, keď budú potrebovať tvoju pomoc na sklonku života. Nie vždy je to možné, lebo môžeme toho človeka ľúbiť najviac na svete, ale nevždy mu dokážeme dať to, čo práve potrebuje. Práve preto je na mieste požiadať o pomoc.